Dobrý, hello, dobrý, nazdar, ahoj, pozdravujem ťa, vítam ťa pri mojom ďalšom videu, ty vole, no dobre, no, chlapci a devčata, máme tu opäť Tiger 1 proste sa chce pomstiť na nás s ďalším videom. Kto videl môj stream v nedeľu, tak Tiger 1 bol môj hosť a Tiger so mnou mal 100% win rate, každá jedna hra sme ich rozbili a rozmelotili, takže nič sme neprehrali. Tiger ráno hral hru s Giringom, chcel si tým napraviť svoju povestnú rybanu, takže zostavy boli takéto, proti divízia Kremlinov, čože celkom halus, Montana, Vermont, Ohio, Midway, DDčka, takže matchmaking celkom akože brutálny. Musím povedať, vzhľadom na to, že viem, ako tá bitka dopadne a vám musí byť jasné, keď ste na toto video klikli kvôli tomu obrázku, ktorý som zase urobil úplne, že popiči bejtovací obrázok, že tá hra bude akože úplne, že enio tutti frutti. A pre tých, čo náhodou si odpustili obrázok a nevedia úplne presne, čo sa kde udeje, tak ja už som si to pozrel v hodne zrýchlenom režime. Pretože som dostal vynadané, že som mu zle komentoval tripice. Že teda takto som to komentovať nemal, na to taký mal krásny výsledok. Tak som si povedal, akože už mu druhýkrát toto nespravím. A okrem toho musím povedať, že tentokrát som to fakt akože videl vopred a tým pádom musím akože reálne povedať, že toto bude úplne, ako toto je normálne, že divčí sen. Napadajú ma všelijaké možné anotácie, aj by som to premostil a prepojil, ale nechce sa mi to veľmi, takže musím povedať, že pokiaľ budete hrať DDčko niekedy a nastane vám takáto krásna bitvička, budete mega maximálne spokojní a musím teda povedať, že to čo tu predvedie Ujo Kočičák, akože normálne klobouček dolu, pretože jak som komentoval, to trošku mu zrýchlíme jeho presun na pozíciu. Nebudeme musieť pozerať 10 minút, jak sa tam bude plížiť. To, čo som komentoval naposledy aj pri Peťovom replay na Hindenburga, že tak nejak si predstavujem zahrať proste Hindasa, že úplne perfektne vie ovládať loď a podobné veci, tak v tomto prípade vám garantujem, že úplne presne to isté uvidíte teraz na tomto Giringovi. Jako doslova to je tak dobre urobené, ako tak dobre to zahral, ja si to teraz vychutnám teda v lepšom režime, necháme tam normálnu rýchlosť. A budete presne vidieť to, čo mne sa na tom neuveriteľne páčilo. Ja teda mám aktuálne vypnutú hudbu, pretože ako ja normálne, viete, kto mi chodíte na streamy, že ja normálne počúvam hudbu zo Spotify. Takže dáme tam hudbu v bitve, aby ste nepovedali teda, že akože sa niečo deje, dáme tam takúto hudbičku, miernu, malú, dobre? Také, aby to bolo akože v rámci normálu, aby to nebolo úplne tiché. Ja síce viem, že mám neuveriteľne sexy slovenský hlas, ale dáme do toho trošku wargamingu. Tuto sa nám podarilo takáto sranda, že pokiaľ si všimnete, čo spravil, ja vám tú minimapku mierne zväčším, ale fakt len mierne, ich to úplne nezavadzia. On nevošiel do kepu, to znamená animáci kepli, on podľa RPF-ka vidí najbližšiu loď, vidí, že to nebude Montana, smerujú tam torpeda a on nevliezol na schvál do kepu. Takže tým pádom NMáci netušia, že je tam DDčko a zistili to až v tejto chvíli, keď Haaland samozrejme dostal torpeda, tak jasné, že Ohio to nebolo. Ale NMáci netušili, hej, že sa niečo také deje. Samozrejme hneď prvý hit do Haalanda je absolútne akože perfektný, pretože vidíte, čo sa tam deje pri tom kopci. Pozrite sa na to, čo tam je. Chlapci teraz z ich streamu, trikrát Kremlin, a chlapci z Extremu si povedali, že nič lepšie neexistuje na tejto hre, ako ráno o 7.00 ísť trá do divízie, zobrať troch kremlov a všetci trá sa postaviť vedľa seba na jeden ostrov. To je... Hoši. Toto keby bol československý klan, tak nechcete originál akože počuť ten komentár, čo by som to práve dal. Asi by ma za to zabila kompletne celá komunita, pretože... Jako... Tam sa, neviem, absolútne nerozumiem, prečo teda niekto od Kočičaka z týmu sa tam s nimi háda, že prečo berú troch kremlinov, že či ma teda malých, nebudem to prekladať. Ale či si teda chcú kompenzovať veľkosť niečoho ako loďami, keď to berú všetci traja, neviem, prečo im takto nadáva, každopádne
pozrite sa, čo spravil. Pozrite sa na tú minimapu, aha, kde ide. Absolútne nestojí, že netrpí ich na čumák, ako lama, ale pekne si príde ku ním do Broadside'u a posiela im tie torpeda do Broadside'u a dokonca presne odchádza v tej chvíli, v ktorej je to úplne ideálne. A to, tento pohľad, ktorý vidíte, to je všetko to, ako Tom prepínal a čo s tým robil, takže... Ako, to je proste... Takto sa mi to nejako páči, že... Máš to dedečko a nehráš to jak tupá ovca niekde s tým, že budeš proste automaticky torpiť enemácké lode na čumák, kde je samozrejme, že tie torpeda, aký má rozptýl, tak tým pádom toho asi veľa nevytorpíš, ale že využiješ ten spot, využiješ tú loď, tým pádom musíš tú loď poznať a budeš sa snažiť proste získať pre seba práve tú výhodu. Takže strašne dobre. Teraz už dávno môžu strať povedzme na toho Haalanda, ale radšej si pozrieť sa, dojde si do výhodnejšej pozície. On sa síce zasmoučil, ale Haaland tejto chvíli bude svietiť. A aj keď teda ten výstrel automaticky je taký akože málo, hej. A chcel. Jako toto nebolo úplne že špatné. Ja to poviem takto. Myšlienka v tomto bola dobrá. A Haaland sa bohužiaľ nenachytal tým, že by vystrelil. A dokonca aj keby bol vystrelil, ja dosť pochybujem, že by fyzicky toho Haalanda bolo vidno, pretože teraz bol prespotený na chvíľku vďaka tomu spotu, že Giringa hrá bolo určite kočičak s legendárnym modulom a tým pádom Haaland má oveľa vyšší spot. To, čo urobil on dobre, bolo práve to, že nakoľko má v princípe tak strašne veľa bitevek, tak ako bez hlavo sa nepúšťa do tej strelby. Vidíš to? Vidíš to, jak čaká? Jako chcel urobiť to, že vystreliť, donúti Haalanda vystreliť a tým pádom ako po farmie zo smoku, že Haaland bude spotnutý na niekoho, ale keďže Haaland sa nenechal, tým pádom nestrela a toto je pre neho je aktuálne výhodnejšia pozícia torpiť tie kremliny, ako sa naháňať s jedným Haalandom. Hej? Pozícia, ak tie kremle stoja. To je... Jako... Toto je proste normálne divčí sen. Torpedo v nej, ako bych ti rozprával. Jako... To je ideál, dívaj sa na to. Bum, a dáme si tam druhé sádky. Jeden dole, ďalšia torpédka, 1, 2, 3. No. A strašne sa mi inak páči tá spolupráca. Jebem ti seme u pičku, Haaland. Tak extrémáci sú takí nejakí Chorváti, alebo Srbi. Jaj. Jaká to je celkom dosť nepríjemné. Ešte keby sa chudáci našli v tomto videu, čo to vlastne zahrali. Mne sa celkom páči ten štýl, že celý čas sa torpí nejaké dedečko, ale ty sa s tou bitevkou proste nepohneš a ešte si povieš, že ostro bude tvoj kamarát, aby ťa torpilo ešte ľahšie. A vlastne ono je to chyba toho Haalanda. No jo. Toho Haalanda, ktorý chudák chytil torpedo z fleku na začiatku, ešte ho tam dvakrát išla dropnúť lietadlovka. A chudák Haaland s tými pár HPčkami akože asi má pokračovať. No tak to je... No jo, keď veľký mocný Kremlin nevie, čo má robiť, tak smola. Každopádne náš hrdina púšťa svoje mocné tučňáčiky na ďalšiu plavbu. Montanka zasa, ham. Tie ďalšie torpeda išli podľa pohybu, akože Kremla. Kremlin zjavne sa tam nedopohybuje. Každopádne by som rád upozornil, že práve hrá naša bývalá Rybana, hrá nové dedečko, Jirinč. Ako preto to bola Rybana, preto to bolo vtipne, kto ste nevideli Rybanu, choďte sa pozrieť, jak Láďo sprznil Rybanu. To, kto to nevidel, tak fakt, jak keby nežil. To normálne sa budete smiať tak, že vás bude až boleť tlama z toho. On je inak výborný, akože dedečka mu fakt idú neuveriteľne dobre. A... Jakože... To je práve to, že tá Rybana bola práve vtipná, že si zo všetkých robil prdel a potom chcipol, takže také malé body nemal v živote nikto. Ale to treba vidieť v reále, ako to bolo. Tu bola veľká jeho ako keby šťastie, že tá Montana je natoľko blbá, že vystrelila. Ale keďže poznáte automaticky môj názor na HP perk na bitevní lodi, že aby za to normálne ruky nohy odtial každému, kto to má, tak samozrejme úplne ideálna pozícia, Montana zahasený flooding alebo opravený flooding alebo čokoľvek nazvite to ako chcete, automaticky Montana vystrela, takže dostane nový ohník,
Montana tu pekne, normálne ešte sa zastaví, ešte vystrelí druhýkrát pre istotu, aby náhodou sa ani neodspotila. Pretože to, ale to vidíte, to je presne, to proste vidíte presne podľa toho. Teraz sa snaží torpiť Láďo Giringom podľa RPF-ka, kočičák. Tieto torpeda išli podľa RPF-ka, lebo tam nič nevidí. Takže je to celkom, toto je celkom nahalú storpenie. Dá sa to, rovno Haaland, divaj ho, kámo. Tak toto je proste, no Haaland normálne chudák. Inak musím povedať, že pokiaľ si to všimnete, tak práve napísalo ničivý úder. Napísalo ničivý úder po tom, čo de facto akože vytorpil Haalanda so 6000, to znamená, tá hra je trošku akože pokazená, čo sa týka ukazovania ničivákov a podobne. Samozrejme, Giring sa nemusí bať veľmi ani tej letadovej lode, pokiaľ to zahra dobre. Zasa úplne perfektná, toto je dobre, toto je úplne perfektné. Hra sa s rýchlosťou nestrela po bitevkách, čisto len strela dole lietadla. To znamená, ako náhle tie lietadla pôjdu dole, čož teda nemecká lietadlovka mu to úplne perfektne robí, že na ňo letí bez pohybu lietadla pekne cez tie flaky. Je vidno, ako to kosí lietadla. Takže to je úplne geniálne. On si odsúva, lietadla popadajú z oblohy, tým pádom nebude mať žiadny extrémny delay. Automaticky odspotený, ako náhle ho prestali spotiť tie lietadla, už ho nemá čo svietiť. A môže sa znova pustiť do tých kremlov, ktoré aj napriek tomu, že už ich tam torpí 12 minút, ich tam torpí, zabil im kamaráta, zabil tam Montanu, zabil tam Haalanda, dva kremle zo Srbska stále držia svoju neohrozenú pozíciu. Jako, ja si viem živo predstaviť ten chat, ktorý tie kremle produkovali u seba v tom ich týme, čo tam museli písať, ak museli nadávať tomu Haalandovi, ale jako toto je tak nádherné využitie ľudskej blbosti, že jako toto stretnúť proste v nedeľu ráno v hre, no jako no, môžeš mať krajší deň, pozri sa. 206 tisíc 3 kg a to sme stále neskončili, to akože to ešte stále pokračujeme. To ešte stále je čo farmiť, lebo tu proste je ako úplná šupa. Ja hovorím, toto som videl a Vláďo sa ma chudák pýtal s takou malou dušou a myslíš, že to je akože na video na YouTube, hovorím, kámo, tak videl som screenshoty, takže určite je. Zasa Midway doletel, zas musím len pripomínať, pre tých, čo hráte DDčka, nezabúdajte presne takto, ako to bolo vidno, vypínať Ačka, to znamená protilietadlovú palbu a vážne ju zapínajte až vo chvíli, keď vás tá lietadlovka spotne, tak, takisto vidíte, bezhlavo nefarmil tie bitevky zo smoku a je im vytočený presne akože na kant, aby ho čo najmenej mohli trafiť. Zasa boom, 3 torpeda, bol tam flooding. Tým, že ich bezhlavo nešiel farmiť, mal smoke pripravený, lietadlovka išla okolo, ešte po ňom vystrelili, úplne ideálne. Torpeda poslal s delayom medzi sebou, to znamená nie hneď všetky sadky naraz. Teraz úplne na pohodičku si môže sedieť v smolčiku, vyfarmiť kompletne dva kremle, tie mu pomáhajú s tým, že pre istotu, ešte pozri sa, boom, chalaň vystrelil, ďalší dostal flooding, máme tam veľkou ráži, to je ďalšia medaila. Jakože 281 tisíc a ideme farmiť posledného kremla, je to ako... Jako tu není o čom, tu není absolútne o čom. Jako teraz ešte rýchlo vysekame lietadla, ktoré rovno chcipnú. Ono síce náhodne trafil do toho smoku, ale však ako nevadí. Absolútne nevadí, pozri sa, ak nám stúpa damage 292, 294, 295 a 297. No poď, 300 budú doma, je to tam 300 litrov prekonaných. Kremlin sa uhasil. Teraz mu tam doletela jedna salvička, Kremlin je uhasený, ale doletelo mu to z tej slavy. To je to, čo ste si možno, keď si pozriete tú minimapu, tak moja myš nebude teraz v tejto chvíli vidno, ale je vidno, neviem, je to vidno. Tá slava stala tu v strede a ten Kremlin je tak blbý, že nelen, že boli natoľko blbí, aby stali tu, ale ešte si je pekne vycúval tak, aby tá slava pomedzi ostrovy ho rovno buchla. Takže ako, tu není absolútne o čom. Toto bolo ako 307 tisíc. Nafarmené na jednom štvorčeku na mape, 307, zastavené jedným dedečkom, 3 fullové bitevky, 4 a s dedečkom ďalším, jako, ten typek od kočičaka z týmu im napísal, že na budúce nech to vyskúša so 4 kremlami, proste, jako, no nechcel by si, jako... A teraz ten Xtreme hovorí, že mali ste šťastie, že ja som nehral DDčko. No, kámo,
pokiaľ rozmýšľaš, dedečko, rovnako ako v bitevke, že 12 minút stojíš na mieste, kým ťa niekto torpí, myslím, že je úplne jedno, čo budeš týmto štýlom hrať, ale proste dvojbunkovcov je tam strašne veľa, aj keď si myslíš, že keď si zmenia nik, tak už nikto nepozná, kto je to dvojbunkovec. Furt vieme, ktorí to sú, takže jajaj. No jo, a dokonca ešte ten extrémák išiel reportovať, akože toho Láďovho kolegu len, Kočiťákovho len kvôli tomu, že teda im napísal pravdu do četu, tak to už je fakt akože to hodne, tam už je to hodne nepríjemné. Posledná loď, ktorá NMAkom ostáva lietadlovka, ja som to trošku zrýchlil, pretože tuto nám bohužiaľ už náš hrdina nedojde, ja by som mu neuveriteľne želal, vážne by som mu želal za takúto hru a za to, že úplne perfektne neurobil nič zbrklo, doslova neurobil nič zbrklo, počkal si a len torpy, lebo to bolo najlepšie, čo v tej chvíli mohol spraviť. Keby strieľal, oni zdrhnú, budú agresívni tým, že len torpil a nebolo ho vidno, nebol spotnutý. A tým pádom je akože úplne geniálne, nevyprovokovali ničomu, super, fakt. Oni mu fakt pomohli tým, že veľkí to boli blbci, ale ako toto musím povedať, že toto bolo super, úplne perfecto genialis. Kúkneme si ten záverečný screenshot, aby sme vedeli. Je tam 307-564, je tam ničiváček a veľká ráže, ničiváček bol do dedečka. Hovorím, veľmi zle to ukazuje ten ničivák, ale tá veľká ráže tam je. 307 s dedečkom je to, a keby ste dali toto s čímkoľvek, 307 je úplne ultra geniálne. 21 trafených torped, 4 kill ešte k tomu 20 na lietadiel. Výsledná tabulka, alebo výsledný damage na tých kremoch je taký. Jeden krem je 86, druhý 56, ďalší 105 a 35, Haaland kompletne full, išiel dole. Ako keď títo extrémáci to zvalia na toho chudáka Haalanda, ako hold majú smolu, ako tu je to vidno, chlapci by sa to mali naučiť trošku. A výsledná tabulka je takáto, 3475 base expov, čokoľvek čo dáte nad 3000 znamená, že ste fakt v tej hre urobili niečo navyše. Ja musím vážne pochváliť, takto to vyzerá vypočítané s vlajkami a kreditami, so všetkým, že aké sú skúsenosti. Ja musím povedať, že 3-400 bez expo, skoro 3,5 tisíca je absolútna paráda. Vidíte, ako veľký prepasný rozdiel tam je. Dokonca Shima po výhre má 495, ale chudák 600. Neviem, či boli AFK, alebo čo robili. Hej. Každopádne, tu bolo vidno, za čo to bolo fakt, to bolo úplne zlé. Ale tento koniec, ako fakt, musím povedať, že na to, že tu Láďo má na tomto kanáli Tirpica, kde som nie pekne ho komentoval, pretože som síce urobil super výsledok, 270 niečo tisíc je tam s tým Tirpicom, ale keď si kúknete prebieh tej hry, tak som nejak veľmi nechápal, kde sa čo deje. Takisto má tu nejaké to videjko predsa len s to Rybanou, kde teda ako, to si fakt treba pozrieť, nebudem komentovať, ale tá Rybana je proste úplný top, to jeho najlepšie video. A ja si osobne myslím, že s týmto gearingom, ako pokiaľ niekto v živote povie, že Láďo nevyhrá DDčka, tak po tejto zahrané hre, toto není absolútne náhoda. Hovorím, že on geniálne vie zahrať aj Fletchera, a dokonca toho má tak fihlového, že jak ho vado. A to isté Geringa, ide mu toto isté dedečko Black, je mu to fakt akože s týmito Američanmi absolútne sedí. A toto je fakt dôkaz toho, že pokiaľ ovládate vlastnú loď, to je takisto ako som komentoval začiatok videa pri Peťovi, ktorý hral Indiasa naposledy. Pokiaľ ovládate vlastnú loď a viete, čo si môžete dovoliť, správne odhadnete situáciu, nejako tá hra sa vám podarí. K tomuto ešte samozrejme dopomohli trošku animácii s tými kremlami, ale akože Láďo, geniálne zahrané, fakt úplne super. Normálne hovorím, že závidím, ja som 300 litrov s dedečkom dal naposledy so Šimou a neviem, či to nebolo tak minimálne rok dozadu. Neviem, či som niekedy naposledy 300 litrov dal nejakým dedečkom. S letadlovkou asi áno, bitevkou asi áno, ale dedečko ako také asi nie za poslednú dobu, takže ja osobne akože ticho závidím. Takže budem sa asi musieť snažiť trošku dedečka pohrať, aj keď teda aktuálne všetci do mňa jebu s Vermontom, aby som to hral stále dokola na streame. No dobre, Láďovi moc krásne ďakujem, Tiger jedna kočička, že poslal teda replay, fakt to bolo super, úplne geniálne. Vám ďakujem za pozeranie, snáď sa vám páčilo, určite sa muselo, pretože ako toto sú krásne hry. A vidíme sa na streame, prípadne počujeme nejakom ďalšom videjku. Takže ďakujem krásne všetkým za podporu, priazem pozeranie, keď chcete, zdieľajte. Keď máte potrebu komentovať, komentujte, keď dávate palce hore, dávajte palce hore. Pokiaľ ste urazení na mňa, tak nedávajte aspoň palce dole. A tak. Jo, díky moc za všetkým a majte sa krásne, píšte básne a papi kýpa.